Krvavý incident sa odohral v tomto dome. Súrodenci sa vraj pohádali. 38-ročný František chytil nôž. O 2 roky staršieho brata ním trafil tesne pod bradu. Muž mal rezné poranenie na krku, bol pri vedomí a komunikoval. Kým lekári zašívali ranu, policajti sa snažili zistiť, čo presne tohto muža k takému skratu vyprovokovalo. Čo ste zaútočili na brata? To z popradskej nemocnice prichádzajú pozitívne správy. Zranený Ján mal kúsisko šťastia. Po ošetrení bol prepustený do domácej liečby. Ten, na ktorého brat zaútočil, mal včera okrúhle narodeniny. Nevedno, či oslavovali až do dnešného dňa, no policajti majú v tomto jasno. Obaja aktéri, teda útočník aj napadnutý, boli pod vplyvom alkoholu. Jeden z obyvateľov Lendaku nám prezradil, že obaja muži sú, ako sa hovorí, známa firma a na rováši vraj toho majú viac než dosť. Marek Vnenčák, televízia Markíza.